Neplatenie účtov a dlhov vedie k exekúcii. O tom, ako prebieha exekučné konanie a na aký majetok vám môže exekútor siahnuť, hovoríme s Janou Alušíkovou, partnerkou advokátskej kancelárie MPH. Dobrý deň. Dobrý deň. Povedzme si na začiatok, z akých dôvodov sa občan môže ocitnúť v exekúcii. Niekedy to napríklad môže byť aj nevedomosť o existencii exekučného titulu. Napríklad, ak by bola uložená nejaká bloková pokuta, na ktorú by občan zabudol, tak taktiež nie je vylúčené, že v konečnom dôsledku dôjde k zahájeniu exekučného konania. Častokrát sa však stáva, že fyzické alebo aj právnické osoby končia v exekučných konaniach práve z dôvodu, že nie sú schopné riadne a včas splácať svoje záväzky. Vysvetlíme podrobne, ako prebieha exekučné konanie. Exekučné konanie je návrhovým konaním, a teda veriteľ pre účel exekučného konania, teda oprávnený, je oprávnený podať návrh na vykonanie exekúcie. Na to, aby bolo možné zahájiť exekučné konanie, musí byť splnená jedna základná požiadavka, a to existencia exekučného titulu. To, čo je alebo čo môže byť exekučným titulom, tak sa tým nevymenúva exekučný poriadok. Napríklad, a vo väčšine prípadov, sú to práve rozhodnutia súdov, ktoré sú opatrené doložkou pravoplatnosti a vykonateľnosti, ale napríklad to taktiež môžu byť rozhodcovské rozsudky, rovnako takto môžu byť napríklad už spomínané rozhodnutia orgánov územnej samosprávy alebo orgánov verejnej moci o uložení pokut v blokovom konaní. V praxi si treba napríklad dať pozor na notárske zápisnice, ktoré rovnako tak môžu byť exekučným titulom. Častokrát sa stáva, že fyzické osoby si nie sú vedomé rizik s tým spojených, ale aj notárska zápisnica spísaná u notára môže byť exekučným titulom za predpokladu, ak teda spĺňa požiadavky stanovené všeobecne záväznými právnymi predpismi, ale hlavne, ak tá fyzická osoba, dlžník, povinná osoba vyhlási, že súhlasí s vykonateľnosťou takejto notárskej zápisnice. Takže v takom prípade môže existovať exekučný titul aj bez toho, aby táto fyzická osoba kedykoľvek bola predtým účasťou nejakého súdneho alebo rozhodcovského konania. Ako sa dozviem, že som v exekúcii? Dlžník sa častokrát o exekúcii dozvie najmä z upovedomenia o začatí exekučného konania, ale častokrát tá vedomosť je získaná už len tým, že napríklad na účte v banke je zrazu zrealizovaná blokácia finančných prostriedkov. Upravuje nejako zákon povinnosti a práva občana v exekúcii? Samozrejme, práva aj povinnosti jednak oprávneného, povinného, ale aj samotného súdneho exekútora sú prísne stanovené v samotnom exekučnom poriadku. Ak by sme sa chceli ešte vrátiť k otázke podávania samotného návrhu, tak tam tiež ten proces je striktne formálny. V súčasnosti je možné návrh na vykonanie exekúcie podať len elektronickou formou. Podáva sa na tlačive, ktoré je možné nájsť na stránke Ministerstva spravodlivosti a je spoplatnené poplatkom vo výške 16,50 eur. Na to, aby bolo možné v súčasnosti podať návrh na vykonanie exekúcie, je teda potreba mať aktivovanú elektronickú schránku. Keďže na Slovensku mnohé fyzické osoby naozaj túto schránku ešte nemajú aktivovanú alebo s celkovým procesom elektronizácie môžu mať problém, tak zákon zároveň umožňuje, že v takom prípade tá fyzická osoba má možnosť obrátiť sa na súdneho exekútora, ktoréhokoľvek, ktorý je v takom prípade povinný podať v mene tejto fyzickej osoby návrh na vykonanie exekúcie. Takýto návrh sa podáva okresnému súdu Banská Bystrica, ktorý je pre kauzálnym súdom príslušným pre celé Slovensko. Takže jedine okresný súd Banská Bystrica je pre Slovensko exekučným súdom. Hovorili sme o blokácii účtu v banke. Musí ma exekútor informovať o tom, že mi blokoval účet? Tak v praxi sa to deje tak, že najprv ako fyzická osoba zistíte, že máte blokované peňažné prostriedky, aby sa práve ten spôsob vykonania exekúcie neminul svojmu účelu. Ale samozrejme je nevyhnutné, aby vám exekútor doručil upovedomenie o začatí exekúcie. Týmto momentom ide viac menej o prvý úkon, ktorý exekútor adresuje povinnému alebo dlžníkovi. Čo sa týka samotného upovedomenia, prostredníctvom tohto úkonu ho informuje o charaktere pohľadávky, o jej výške, zároveň o tom, na základe akého exekučného titulu bolo exekučné konanie zahájené, ale zároveň dáva možnosť dlžníkovi alebo povinnej osobe dlh dobrovoľne v lehote 15 dní uhradiť.
Tu je potrebné dodať, že v prípade, ak by povinný v tejto lehote dlh dobrovoľne uhradil, tak viac menej tie trovy exekúcie ešte nebudú uplatňované zo strany súdneho exekútora v značnej výške. A teda ešte v tomto štádiu tá exekúcia alebo výška pohľadávky nie je predražená. Pokiaľ však bude ďalej to exekučné konanie pretrvávať a pokračovať, tak tie trovy exekúcie budú postupne narastať a častokrát sa stretávame s tým, že naozaj ide o neúmerné predražovanie samotných záväzkov na strane fyzických osôb. Čo sa deje v prípade, ak povinný nereaguje na toto upovedomenie, prípadne nemá z čoho zaplatiť pohľadávku? Tak to sa bohužiaľ stáva veľmi často. V rámci upovedomenia o začatí exekúcie je fyzická osoba rovnako tak poučená o možnostiach určitej obrany. Takže ak by fyzická osoba vedela preukázať, že pohľadávka naozaj nie je dôvodná, trpí nejakými právnymi vadami, poprípade, ak by medzičasom už došlo k zániku uplatňovanej vymáhanej pohľadávky, tak v takom prípade má tá osoba možnosť rovnako tak v lehote 15 dní podať návrh na zastavenie exekúcie. Ak teda dobrovoľne neuhradí a ani nepodá návrh na zastavenie exekúcie, ktorým by sa následne musel zaoberať exekučný súd, tak v takom prípade súdny exekútor bude pokračovať v exekučnom konaní a bude uskutočňovať úkony smerujúce na zabezpečenie majetku, ktorý by mohol slúžiť na uspokojenie pohľadávky. Ako ste už povedali, častokrát sa stáva práve to, že dlžníci nemajú vôbec žiaden majetok, a preto tie exekučné konania bohužiaľ pretrvávajú dlhé roky bez akéhokoľvek uspokojenia veriteľa. Častokrát sa naozaj stáva to, že exekúcia je po dlhých rokoch zastavená napokon pre nedostatok majetku a v takej situácii bohužiaľ trovy exekučného konania bude na konci dňa znášať oprávnený. Dá sa pri exekúcii dohodnúť napríklad na splátkovom kalendári? Práve o možnosti požiadať o splátkový kalendár by mal byť dlžník alebo povinná osoba informovaný a poučený práve v upovedomení o začatí exekučného konania. A teda zo zákona mu prislúcha možnosť požiadať o splátkový kalendár. V takom prípade je súdny exekútor povinný sa takouto žiadosťou zaoberať, avšak dlžnú sumu by bolo potrebné uhradiť najviac prostredníctvom 10 splátok. Kde a ako zistím, v akom stave je exekúcia? Tak povinný má právo samozrejme byť informovaný o stave a preto má právo obrátiť sa na súdneho exekútora a žiadať o poskytnutie informácií, v akom stave to exekučné konanie sa nachádza. Rovnako tak ide o právo veriteľa, ktorý samozrejme má právo byť informovaný o priebehu exekučného konania. Súdny exekútor má rovnako tak povinnosť všetky relevantné písomnosti doručovať aj veriteľovi, ktorý v konečnom dôsledku má právo rozhodnúť sa, či bude v exekúcii pokračovať, alebo či radšej možno zoberie návrh na exekúciu späť, pretože, ako som už povedala, v prípade, ak sa nepodarí ten dlh v exekúcii vymôcť, tak častokrát sa v praxi stáva práve to, že oprávnený svoju pohľadávku nevymôže, na konci dňa je ešte zaťažený aj trovami exekúcie, ktoré musí uhradiť súdnemu exekútorovi. Na aký majetok môže exekútor siahnuť? Aj vo vzťahu k majetku, ktorý je možné postihnúť exekučným konaním, zákon uplatňuje určité výnimky. Vo všeobecnosti platí, že medzi najčastejšie spôsoby výkonu exekúcie a patrí napríklad práve spomínané prikázanie pohľadávky z účtu v banke alebo zrážky zo mzdy, poprípade predaj nehnuteľnosti alebo hnuteľných vecí. To sú tzv. Spôsoby výkonu exekúcie a teda v súvislosti s nimi je teda možné siahnuť na peňažné prostriedky. Rovnako tak je možné začať s predajom nehnuteľnosti, poprípade postihnúť aj hnuteľné veci. Práve vo vzťahu k hnuteľným veciam zákon stanovuje viaceré výnimky, ktoré sú z exekúcie vylúčené a kde má byť samotnému povinnému poskytnutá určitá miera ochrany. Napríklad nie je možné zexekuovať alebo postihnúť exekúciou obrúčku, snubný prsteň, napriek tomu, že ide alebo môže ísť o cennosti, rovnako tak napríklad študijnú literatúru, hračky, nejaké bežné vybavenie domácnosti, poprípade hotovosť do výšky 165 eur, alebo rovnako ak by išlo o
postihnutie požiadavky v súvislosti s podnikateľskou činnosťou, tak myslím, že je to hodnota 331 eur. Čiže zákon stanovuje určité limity, v prípade ktorých teda exekútor naozaj majetok alebo nejaké majetkové hodnoty nemôže exekvovať. Môže exekútor zablokovať celú sumu na účte alebo musí tam nechať napríklad životné minimum? Aj v prípade blokácie peňažných prostriedkov sú súdni exekútori viazaní limitmi zákona. Zákon stanovuje určitú mieru ochrany povinnej osobe, ktorú je možné nejakým spôsobom zhrnúť do nejakej základnej sumy, ktorú musí fyzickej osobe ponechať na tzv. Živobytie. A táto základná suma by mala zodpovedať sume životného minima. Avšak v prípade, ak by ten povinný fyzická osoba mal aj vyživovacie povinnosti, tak táto suma sa bude rovnako tak navyšovať. Myslím si, že je to 25% vo vzťahu ku každej ďalšej alebo ku každej jednej vyživovacej povinnosti. Takže to je nejaké zákonné minimum, ktoré musí byť tej fyzickej osobe ponechané. Veľa sa hovorilo o exekučnej amnestii. Nakoniec zákon priniesol zastavenie starých exekúcií. Prečo sa tak stalo? Predtým, ako došlo k novele exekučného poriadku, tak exekučným súdom nebol len okresný súd Banská Bystrica. A teda touto agendou boli zaťažené aj ďalšie súdy. Zároveň ten počet exekúcií bol enormný aj vzhľadom na ten časový aspekt. Takže cieľom tejto právnej úpravy bolo stanoviť nejaké možnosti, kedy súdny exekútor bude mať možnosť po uplynutí tzv. Rozhodnej doby rozhodnúť o zastavení tzv. Starej exekúcie. To sa v súčasnosti aj deje. Súdni exekútori toto právo využívajú a exekúcie, ktoré naozaj pretrvávajú viac ako 5 rokov, tak dochádza v praxi k ich postupnému zastaveniu. Tu je však treba zároveň dodať, že aj v takom prípade veriteľ má právo podať nový návrh na zastavenie, nový návrh na začatie exekučného konania a teda dlh ako taký, dlh samotný nezaniká. Zároveň je potrebné dodať, že práve v týchto prípadoch sú potom trovami exekúcie zaťažení práve oprávnení a teda veriteľia. Kto môže očakávať zastavenie starej exekúcie? Tak sú to hlavne dlžníci, v prípade ktorých teda nedošlo k nejakému uspokojeniu a nedá sa tam predpokladať ani uspokojenie v blízkom čase. A ak teda tá exekúcia trvá dlhšie ako 5 rokov, takže v takom prípade je možno očakávať, že k zastaveniu exekučného konania dôjde. Možno predísť exekúcii napríklad vyhlásením osobného bankrotu? V praxi sa táto situácia deje práve naopak, že mnohé exekučné konania končia práve tým, že subjekt v konečnom dôsledku skončí v konkurze. Ak by sme sa však chceli venovať problematike nejakého odloženia alebo osobných bankrotov fyzických osôb, tak práve predpokladom na to, aby mohlo dôjsť takémuto odloženiu, je existencia aspoň jedného exekučného konania. A teda dá sa predpokladať, že ak teda fyzická osoba by osvedčila zákonom vyžadované podmienky na odloženie a teda áno, preukázala by existenciu dlhov, ale zároveň by musela preukázať aj existenciu nejakého majetku, ktorým by mohla aspoň z časti uspokojiť týchto veriteľov, tak v takom prípade je možné predpokladať, že ak teda dôjde k osobnému bankrotu, tak následne dôjde aj k zastaveniu tých starých exekučných konaní. Hosťom dnešnej relácie Ide o právo bola Jana Alušiková, partnerka advokátskej kancelárie MPH.